Ahojte, volám sa Ivan. Dnes sa spoločne pozrieme na tri menej známe turistické ciele. Prvé miesto, ktoré spoločne navštívime, je Kamenné obydlie. Nachádza sa asi kilometer za obcou Lišou. Cesta k obydliu je výborne značená šípkami. Stavba na prvý pohľad pripomína klasický schátraný rodinný dom s oknami a dverami. Niektoré časti fasády museli byť samozrejme vymurované tehlami a skalami. No zvyšok je vytesaný do kameňa. Vchádzam dovnútra, teplota sa rapidne znížila, cíti vlhkosť. Čakal som, že podzemné obydlia bude tvoriť len jedna malá miestnosť. Podobne ako bývajú zemlianky za každou dedinou, no prekvapila ma rozsiahlosť podzemných priestorov. V prvej miestnosti je niečo ako pozostatok pece. Na stenách vidno známky zadymenia, usadené sadze. Úplne na strope je komín, cez ktorý preniká dovnútra denné svetlo, taktiež vytesaný do kameňa. Rôzni hľadači pokladov, zďaleka aj blízka, toto už celé prekopali, samozrejme žiadny poklad nenašli. Bolo to obydlie obyčajných ľudí, sedliakov, žiadna šlachta ani nič podobné. Počas tureckých nájazdov sa museli ukryť, v dedine na otvorenom priestranstve nebolo bezpečno. Netuším, aký počet ľudí žil v podzemí a či tu chovali aj hospodárske zvieratá. Jedno viem iste, príbytok bol určený pre viac ako jednu rodinu. V podzemí sa nachádza niekoľko 10 metrov dlhých a 5 metrov širokých hál. Takmer všetky priestory prepojili dverami. Bývanie v tme a vlhku nemohlo byť pohodlné. Priestory razili ručne s použitím primitívneho náradia. Podobného, ako kedysi používali starí baníci vo svojich štvolniach. Dodnes sú zreteľné zárezy na stenách po ich ťažkej práci. Hornina, do ktorej je obydlie vytesané, je zmes pieskovca a tufy. Pieskovec asi každý z vás pozná, tufové kamene asi taktiež. Dnes sa používa ako dekoračný kameň. Pripomína špongiu a pochádza zo sopečnej činnosti. Dočítal som sa, že podobné podzemné skrýše vytvárali ľudia počas 16. storočia, kedy boli nájazdy Turkov intenzívnejšie. Chudobnejší ľudia obývali podzemie až do 20. storočia, preto je tu pár mizivých stôp po elektroinštalácii. Posledné využitie tejto stavby malo byť ako sklad ovocia a zeleniny. Teplota vo vnútri počas celého roka by nemala klesnúť pod 10 stupňov. Samozrejme len v prípade, že by boli zatvorené dvere a okná. V 21. storočí je len ťažko uveriteľné, že tu kedysi žili ľudia. Zaujímalo by ma, či ich ukryt pred tureckými vojskami bol úspešný, či ich nakoniec aj tak nenašli. Ďalšia časť je o niečo zaujímavejšia. Tieto priestory naozaj pripomínajú kuchyňu. Drevené dosky kedysi zabezpečovali dvere. Výklenok v stene pripomína krb. Samozrejme je to už len zvyšok. No na opačnej strane steny je komín. Steny sú o niečo belšie, ako by ich natreli v minulosti vápnom. V strope sú nabité železné skoby, asi úchyty na kábel. Výklenky v skale pripomínajú police. Zo stropu visí posledný nájomník kamenného obydlia, malý netopier. Vodovod ani kanalizáciu tu samozrejme nemali. Možno je poblíž nejaká studňa alebo malý prameň. Potok je vzdialený približne 1 km dolu v dedine. Vonku pred domom ma zaujala dvojica malých priestorov, neviem na čo slúžili. Sú súčasťou obydlia, no nie sú prepojené. Asi sa mýlim, ale toto mi pripomína toaletu. Klasický suchý záchod ako na chalupách. Napíšte mi do komentára, čo je to podľa vás. Druhé miesto, na ktoré sa spoločne pozrieme, sa nachádza neďaleko Martina, v blízkosti Blatnického hradu. Prístup je o niečo zložitejší ako ku kamenným obydliam. Dá sa povedať, že sa jedná o naozajstnú turistiku. Chodník, na ktorý sa pozeráte, je strmší ako vyzerá na záberoch. Môj druhý cieľ je voľne prístupná jaskyňa. Nesie názov Mažarná, je súčasťou mohutného skalného brala. Leží na severozápadnom úbočí vrchu Tlsta. Nadmorská výška je 930 metrov. Zo záchytného parkoviska sa sem dostanete približne za hodinu.
Samozrejme stretnete väčší počet turistov, či už na horských cestičkách alebo priamo v jaskyni. Vo vnútri jaskyne vám nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Nie je tu žiadna priepasť, do ktorej by ste mohli spadnúť. Jediné, čo sa vám môže stať, že si udriete hlavu o nízky strop, ako sa stalo mne. Výlet je teda vhodný aj pre malé deti. Jaskyňa by mala mať celkovú dĺžku približne 130 metrov, no trochu to skresluje. Je to vlastne jedna veľká puklina v masíve. Nie sú tu žiadne úzke tunely, ale relatívne veľká otvorená plocha. Aj napriek veľkému počtu turistov je stále domovom netopierov. Chodia sem ľudia, ktorí majú stále úctu k prírode. Krasová výzdoba sa samozrejme nedá prirovnať k iným komerčne prístupným jaskyniam, ako je napríklad Demenovská jaskyňa Slobody. No nie je to len obyčajná diera v zemi ako ostatné voľne prístupné jaskyne. Možno by stačilo, keby len niekto poukázal, na čo presne sa majú ľudia pozerať. Všimol som si kvaplovú výzdobu, hrubé stalagnátové stĺpy. Hlavá časť jaskyne je o niečo krajšia. Jaskyňa Mažarná je taktiež archeologické a paleontologické nálezisko. Objavili tu kosti jaskyného medveďa. Taktiež v minulosti obývali ľudia. Je to už dávno, 2600 rokov pred našim letopočtom. Archeológovia objavili predmety z doby bronzovej a keramiku. Prvá písomná zmienka o náleze jaskyne pochádza z roku 1723. Je to relatívne neskoro. Písomná zmienka o Demenovskej jaskyni Slobody pochádza z roku 1299. Tento výlet zrejme nebude pre skúsených jaskyniarov, ktorí pravidelne navštevujú neprebádané jaskyne, rozsiahle systémy prírodou vytvorených tunelov, ale skôr pre neskúsených obyčajných ľudí z betónových sídlisk. Posledné miesto, na ktoré sa spoločne pozrieme, sa nachádza v lesoch nedaleko Banskej Štiavnice, doslova pár metrov od asfaltovej cesty. Na tabuli pred podzemím sa píše, že sa jedná o jaskyňu, no nie je to úplne pravda. Možno, že tu bola kedysi prírodná jaskyňa, no človek ju pretvoril, využil pre svoj prospech. Jedná sa o stáročia nevyužívaný podzemný kameňolom, nesúci názov Berlangy, voľne prístupný pre každého, kto sa chce pozrieť do podzemia. Miesto nie je vôbec nebezpečné, platí to isté, čo v jaskyni Mažarná. S tým rozdielom, že krasovú výzdobu nahradil kameň. Pozdĺž celého kameňolomu vedie cestička vyšlapaná v hline. Celková dĺžka až po koniec by mala mať 50 metrov, ale podľa mňa je o niečo väčšia. Nie je to klasická baňa na získavanie železnej rudy alebo iných drahých kovov. Približne v strede je stĺp, ikonické miesto z podzemia. Možno ho poznáte z fotiek. Predpokladám, že hieroglyfy na ňom vyškrabali návštevníci. Samozrejme ich obtiahli strieborným sprejom. Na konci kameňolomu sa nachádza sústava jazierok. Ich hĺbka a veľkosť záleží od ročného obdobia a počtu zrážok. Všimnite si pravou lovitesané obrysy na stenách. V priestoroch sa ťažil stavebný kameň, použitý na stavbu v Banskej Štiavnici. Ťažilo sa ručne, práca bola namáhavá. Začiatok ťažby sa odhaduje na 14. storočie. Miesto je aktuálne bezpečné, nehrozí žiadny zával. V tvrdej skale nie sú zreteľné žiadne trhliny. Výška stropu je od 1 metra až po 5 metrov. V niektorých častiach sú haldy hliny. Keď vidím v jednom z jazierok palice, spomeniem si na smutnú udalosť, ktorá sa tu odohrala v roku 2016. Podobné jaskyne či bane sa zdajú prázdne, no život z nich nikdy úplne nevymizne, teda pokiaľ si turista nechce zážitok zdvojnásobiť a nechce použiť pri prehliadke obyčajné elektrické svetlo, ale vyrobí si pred prehliadkou faklu, v prvom rade ohrozí sám seba. V jaskyni či bani sa môže nachádzať výbušný plyn, napríklad metán, v druhom rade oheň tvorí dym, splodiny vstúpajú nahor, vzduch pri strope sa stane nedýchateľný, v tých častiach často prebývajú netopiere. Po jednej podobnej návšteve prišli o život desiatky netopierov, preto vás chcem upozorniť a hlavne požiadať, nezapalujte pod zemou nikdy otvorený oheň, väčšinou tam nie ste sami. Podľa tejto provizornej fakle to už niekto skúšal opäť. Verím, že sa jednalo skôr o nevedomosť ako o zlý úmysel. Netopiere sa sem časom vrátili a sú v dosť veľkom počte. Spia, nevedia o svete, moje svetlo ich neruší, no nechám ich radšej na pokoji.
presnejšie informácie o každom z miest, ktoré som vám dnes ukázal, nájdete v popisku videa. Práve som na odchode, dúfam, že som vám dal dobrý tip na výlet. Uvidíme sa na budúce.